Moldava nad Bodvou, mesto, v ktorom bývam. Erb mesta Moldavy tvorí biela holubica obkolesená žltými klasmi na modrom podklade. Obecná vlajka má podobu 7 pozdĺžnych pruhov bieleho, modrého, žltého. Ukončená je 3 cípmi. Farebnosť pruhov na vlajke je daná farbami obecného erbu. Aktuálnym primátorom mesta Moldavy nad Bodvou je už od roku 2014 pán doktor práv inžinier Slavomír Borovský. A ostatné zaujímavosti som sa rozhodla vám predstaviť malou prechádzkou po mestečku. Keďže bývam na kopci, nedalo mi nezastaviť sa cestou pri krásnom výhľade na Moldavu. Cestou k prvej pamiatke som sa zastavila aj pri židovskom cintoríne. Spomínanou pamiatkou je kaplnka svätého Rócha postavená na svahu severnej časti mesta. Ako som sa dočítala, bola postavená na počesť svätého Rócha a na pamiatku obetí epidémie cholery, ktorá v meste vypukla v roku 1831. Ďalšou z mojich zastávok bolo múzeum Kovácka Vyhňa na Hlavnej ulici. Objekt bol postavený okolo roku 1850 z kameňa. V prednej časti sa nachádza autentická kovácka vyhňa s otvorením ohnisku. V malej obrazárni okrem dobových malieb a fotografií o meste sa nachádza aj funkčný tkáčsky stav. V zadnej časti objektu je maštal pre dobytok a uskladnené sú tu zachovalé poľnohospodárske stroje a náradie. Na Hlavnej ulici sa okrem iného nachádza aj rímskokatolícky kostol, pochádzajúci údajne už z roku 1290. Kostol bol vybudovaný v gotickom štýle. Ďalej krásny mestský park, ale aj kostol reformovanej cirkvi, pochádzajúci z roku 1773, postavený v klasicistickom štýle. Takže vás pozývam na krátku prechádzku Hlavnou ulicou. Ďalšou dominantou je drevená brána, ktorá je pamiatkou na rok 1795, kedy mesto opäť horelo. Pred plameňmi sa uchránila iba táto brána, na ktorú bolo po požiari vyritý nápis "Plameňom som horela a predsa som nezhorela". Ako prvú osobnosť Moldavy som si vybrala Máte Lacka Sepšiho, ktorý pôsobil ako učiteľ, neskôr ako kazateľ a nakoniec sa venoval výrobe tokajského samotoku.
Stanovil presnú receptúru, ktorá sa používa dodnes. Druhou známou osobnosťou Moldavy bol Béni Egréši, hudobný skladateľ, ktorý pochádzal z reformovanej farskej rodiny a aj on sa stal kňazom, hoci pôvodne chcel byť hercom ako brat. Od roku 1830 pôsobil ako učiteľ v Moldave nad Bodvou. Z pamiatok z okolitých miest sa mi najviac páči premonštrantský kláštor v Jasove, tak sme sa za ním vybrali. Premonštrantský kláštor s kostolom svätého Jána Krstiteľa je barokovým sakrálnym komplexom. Komplex budov kláštora a kostola svätého Jána Krstiteľa spolu s kláštornou záhradou vďaka architektonickej ako aj umelecko-historickej hodnote patrí k najcennejším pamiatkam neskoro barokového a rokokového umenia na Slovensku. Cestou domov mi nedalo neprejsť okolo budovy, ktorá je nám všetkým určite známa. To by bolo z mojej prechádzky asi všetko, tak dúfam, že ste si ju užili rovnako ako ja so ségrou, ktorá mi s natáčaním videa veľmi pomohla.